V stredu 10. apríla nachádzame Božie slovo v prvom liste Apoštola Petra, 3. kapitole, v prvých 7. veršoch. Podobne ženy, buďte podriadené svojim mužom, aby ste aj tých, čo sú neposlušní slovu, bez slova získali svojim správaním, keď uvidia váš čistý život v Božej bázni. Vaša ozdoba nech sa nezakladá na vonkajšku, na nápadne zapletaných vlasoch, v navešanom zlate a na honosných šatách. Ale ozdobou nie je to, čo je skryté v srdci a je neporušiteľné totiž tichý a pokojný duch, ktorý má veľkú cenu pred Bohom. Tak sa kedysi ozdobovali aj sveté ženy, ktoré dúfali v Boha a boli podriadené svojim mužom. Tak ako Sára poslúchala Abraháma, a nazývala ho pánom. Vy ste jej cérami, keď robíte dobré a nebojíte sa nejakého zastrašovania. Podobne i muži. Nažívajte so svojimi ženami vo vedomí, že žena je ako krehká nádoba a preukazujte im úctu, pretože sú spolu dedičkami milosti života. Tak vašim modlitbám nebude nič prekážať. Kristova láska z nás robí svetkov vo vnútri aj na vonok. Aby sme dobre porozumeli tomuto textu, je potrebné si uvedomiť, komu bol pôvodne určený. Len tak budeme z neho môcť oddeliť to, čo bolo dané vtedajšou kultúrou a na to, aké univerzálne Božie posolstvo pre všetky časy prináša. Pre židovské ženy tej doby poslušnosť manželovi a oddanosť rodine predstavoval všeobecný ideál, podľa ktorého mali žiť. V dnešnej kultúre je tento rodový stereotyp prekonaný a žena je vnímaná ako rovnocená partnerka, tvoriaca spoločenstvo so svojím mužom. Tve výzvy z tohto textu však zostávajú platné, a to rovnako pre ženy, ako aj pre mužov. Žiť čistý život Božej bázni a mať tichého, pokojného ducha. Obe odporúčania najlepšie naplníme tak, že budeme rozvíjať v sebe ducha lásky, ktorého nám dal Kristus. Ak budeme nezišne milovať svojich blízkych nielen doma, ale v práci, v obchode či na návšteve, alebo trebárs aj na posedení pri káve. Potom budeme práve tými svetkami, ktorí budú získavať druhých pre Božie kráľovstvo. Táto láska nás bude tiež viesť k tomu, aby náš zovňajšok nebol pokušením pre druhých alebo prejavom našej márnivosti, ale aby bol svedectvom tej krásy, ktorú nosíme vo svojom vnútri. Modlíme sa. Milostivý Bože, v Tvojich rukách sme všetci, či muži a či ženy. Nerobíš medzi nami rozdiely. Na svojom príklade si nám ukázal, ako si máme navzájom prevovať lásku a úctu. Daj prosíme, nech sa dokážeme prijímať so všetkými našimi rozdielmi a milovať sa navzájom. Amen. Dnešné zamyslenie pripravili Iveta a Miroslav Kosečkovci. Pamätajme vo svojich modlitbách aj na Cirkevný zbor Liptovský Peter.